Dobrý deň, opäť vás vítam pri podcaste televízie JOJ 24 podcast a opäť to bude téma vojna na Ukrajine a opäť mám hostia v štúdiu, ktorý opäť je podľa mňa veľmi zaujímavý. Michal Rusňák, ahoj. Ahoj. Si vojenský analytik, bývalý vojak. Od samého začiatku vypuknutia vojnového konfliktu na Ukrajine sme v podstate v kontakte spolu a ty mi odpovedáš na tie zložité moje otázky, ktoré sú očami laika, ktorý som ja, zložité a pre teba možno aj a nepochybne aj čitateľné, lebo ty, keď sa pozeráš na to bojsko očami tvojimi špecialistu, ktorý sleduje ten konflikt, rozumie tomu konfliktu, predpokladám, a rozumieš aj tomu, aké sú tam zbrane, aké sú tam bojové systémy na Ukrajine. Takže tie otázky a tie odpovede sú celé iné a preto ťa tu vítam ešte raz v tomto štúdiu. Ďakujem pekne. Máme takmer, blížime sa k mesiacu vojnového konfliktu na Ukrajine. Mojimi očami Ukrajina videami, ktoré prichádzajú z bojska, spravodajskými informáciami, agentúrnymi správami, fotografiami, pripomína bojsko, ktoré je vo veľkej alebo značnej miere pokryté zničenou ruskou bojovou technikou. Je to tak, ako to vidíš ty? Je to presne tak. Tak toto vyzerá. Keď mi pokladáš túto otázku, tak prvé, čo ma nápadne, je taký svetoznámy rozhovor dvoch fínskych vojakov zo zimnej vojny, keď Sovietsky zväz v zime 39 napadol Fínsko v veľmi podobnom setupe. A jeden fínsky vojak hovorí, že tých Rusov je tak veľa. A druhý hovorí, no to bude problém, že kam ich všetkých pochováme. Tak nič lepšie mi nenapadá, žiadna lepšia paralela na túto tvoju otázku a zároveň na tú situáciu. A priznačnú. Keď sa teda budeme teraz momentálne zaoberať, alebo respektíve fokusovať na ruskú armádu, tá mapa Ukrajiny stále hovorí o tom, že Rusi stále obliehajú kľúčové mesto, ako je Kyjev. Stále sa snažia robiť významnú bojovú ofenzívu v Mariupole, Charkov, Černobyl. To sú stále tie body, kde tá ruská armáda sa snaží dosiahnuť obklúčenie, vstup do týchto miest a tak. Ale poďme na začiatok hranice, ktorú prekračovali ruské vojska, keď vstupovali na Ukrajinu 24. februára o 4. dne ráno. Aká bojová technika prichádzala prvá? Čo sme tam mohli vidieť? Čo si tam ty videl a čo si čítal z tejto mapy? Kto tam prichádza a s čím? Ten obrázok, ktorý vidím ja, je hodne nepresný. Sledujem médiá, YouTube a podobné kanály. Prečítal som si Wikipédiu, čiže ten obrázok, ktorý vidím, môže byť hodne nepresný. Registroval som údery raketovým vojskom, to znamená nejaké strely z plochodráho letu, nejaké balistické rakety, ktorými Rusi sa snažili zasiahnuť tie najdôležitejšie ciele. Výsledok týchto úderov civil nemôže poznať, čiže neviem k tomu žiaden komentár dodať, to, že sa uskutočnili, zrejme je fakt. Videli sme nasadenie ruského letectva a tu treba povedať jednu veľmi dôležitú vec, že to ruské letectvo vyzerá byť v očiach odborníkov, analytikov sveta veľkým sklamaním, veľkým. Ja som čakal, že bude vykonávať povedzme 1000 operačných letov denne v takejto dôležitej vojne a proste sa to nedeje. Ja som čakal, že ukrajinská protizdušná obrana bude umlčaná, vzdušné sily budú zničené za povedzme 48 hodín prvých a ono sa to neudialo. Nevidíme mohutné letecké operácie ruského letectva vojenského. Vidíme proste jeden pruser za druhým. Vidíme tu a tam nejaké drobné nasadenie letectva. Prečo je tomu tak? V tejto chvíli môžeme špekulovať, že to letectvo proste nikdy nebolo dobré a teraz není dobré, není kvalitné. A k západným vzdušným sílám svojou kvalitou, know-how a kadečím ďalším sa proste nevie rovnať. Proste na to nemá. Stále je nebezpečné, stále dokáže hádzať, sadzovať bomby, používa muníciu, strieľa, zabíja ľudí, vojakov, určite áno, pácha škody ukrajinským ozbrojeným silám, ale to pôsobenie toho ruského letectva je proste veľkým sklamaním. No a potom je tu námorníctvo. Ako si sa pýtal v neformálnom našom rozhovore pred chvíľou. Áno,
v Čiernom mori dominuje. Hej, to ukrajinské námorníctvo je, je proste nepodstatnej veľkosti. Nemôže sa otvorene postaviť tomu ruskému. Áno, ak sa Rusi rozhodnú vykonať nejakú vyloďovaciu operáciu, isto toho budú schopní, alebo boli schopní, vykonali. Otázka je, že a čo ďalej? Hej. Že tá námorná pechota obsadí nejaké pláže a čo ďalej. Dobre, a tu sa zastavíme pri tej, ešte pri tých obojživelných výsadkoch, ale poďme naspäť na tú hranicu a začal si tou vzdušnou operáciou, ktorá momentálne naozaj je faktom tá, že Rusko nenasadzuje bojové bombardéry a stíhacie lietadla v takom nasadení, v takom masívnom rozsahu, ako sa to čakalo. Ale cez tie hranice prechádzala tá pozemná pechota, obrnené tanky. Čo sme tam videli? Lebo stále vidíme tie zničené. A k tomu sa chcem pristaviť. Že čo tam vlastne my vidíme a čo tam na tú Ukrajinu prišlo? A to teraz, čo tá veľká téma, že tá pozemná operácia, chcel som sa zbaviť tých malých, ktorých sa jednoducho zbavíme. Čiže tej leteckej kampane, ktorá je proste slabá, mizerná, tej námornej kampane, ktorá sa nejaví byť dôležitou, tak nám ostáva tá pozemná kampaň. A tuto treba povedať jednu vec, že priamo z boja vidíme veľmi málo videí. Ten dôvod je strašne jednoduchý. Keď proti mne stojí tanková rota nepriateľa, no tak utekám a sa schovávam a nebudem proste video vyrábať z toho. Proste ten pozemný boj je chaotický, vedie sa niekedy aj na väčšie vzdialenosti. Je neľahké to proste nejako zachytiť na kameru. Čo často vidíme, sú nejaké zásahy nejakej ruskej bojovej techniky, takže nejaký ukrajinský palebný prostriedok zasiahne nejaký ruský tank alebo niečo podobné. To sú aj tie zábery z tej výšky, čo vydáme. Zrejme áno. A týchto videí je relatívne málo. A čo je ale veľa, je, že po boji prídu či civili, či vojaci ukrajinský a náfotia spravia video z nejakej zničeného vojenského hardveru ruského, tak týchto videí logicky je najviac a fotografií, lebo tak tam už sa dobojovalo, nič nehrozí, čo môžeme robiť šovku, hej, môžeme kamerovať, môžeme fotiť a tak ďalej. No a pýtal si sa, že ako teda vidím tú pozemnú operáciu. No, treba povedať, že posledných 20 rokov Ruská federácia miňala obrovské úsilie a zdroje na to, aby svet vnímal tú vojenskú moc Ruskej federácie ako mohutnú vojenskú moc. Až monštruóznu. Ja by som to odborne nazval, že chceli sa pasovať do ako keby štatútu superveľmocí, čo v zásade sú iba dva parametre z niekoľkých, kde Ruská federácia to spĺňa, povedzme, že rozloha a jadrový arzenál, vrátane toho strategického. A keby to Rusko mialo obrovskú energiu na to, aby svet vnímal tú ruskú vojenskú moc ako moc superveľmoci, a tuto proste vidíme po pár dňov, že to je joke, to není tak. To proste není tak. Je to veľmoc, aká, ukážu nasledujúce dni. Ako sme spolu hovorili pred pár dňami, tú pozemnú kampaň ja vnímam ako vykolajený vlak, ktorý ešte nejak ide a uvidíme, kde proste dojde. V zásade vnímam tri nejaké oblasti, ktoré, ak sa podarí ruskému vedeniu štátu ako keby opraviť, tak má šancu ako keby zvrátiť tú kampaň. Tú rekonštrukciu tej operácie. Nazvime to tak. Poprvé je to prísunutie mohutných čerstvých síl, čo sa nejaví byť realistické, že sa podarí, povedzme, že ešte raz takú armádu proste poslať. Hej. Druhý parameter, logistika. Hej. Niekoľko násobiť tie logistické kapacity, ktoré má, a spraviť tam poriadok, urobiť ju trošku smart. Hej. Neviem, či to je realistické. A tretí parameter, to je, že velenie. A ako sa dívam na to, čo predvádza tie ruské pozemné síly, tak v zásade ja to čítam tak, že
tuto je mohutné zlyhanie v podstate na všetkých úrovniach velenia. Hej. Od velenia tých malých jednotiek, že čaty, roty, praporu, až proste po to strategické velenie, hej, a politické vedenie krajiny. Ja tu vidím proste zlyhanie na všetkých týchto stupňoch velenia. Pred pár dňami som vyslovil takú hypotézu, že v tejto kategórii akože velenie, tá reparát je možný, ak nájdu nejakého Kutuzova, Napoleona, Alexandra Veľkého vo svojich radoch, ktorý tam isto je. Ja sa schováva niekde. Dneska mám pocit, že máme problém väčší na ruskej strane a ten je proste skrz celú tú štruktúru velenia. Že tam sú nekvalitné kadre, nepripravené kadre, nevycvičené kadre, šikana. Keď vidíme Vladimíra Putina, ako šikanuje šéfa rozviedky, no tak ako to funguje pod ním? No rovnako. Hej. Zároveň sú správy, že v ruskej armáde proste šikana je bežný jav, alebo bol mohutný jav. To je v podstate desiatky rokov. To sa aj prenikne aj videa. Určite. Zo spätnázu, keď akým spôsobom pristupujú k novým bráncom, ktorí tam prichádzajú. Pozor s tým spätnázom, lebo už špeciálne jednotky, to je... kandidát na špeciálne jednotky spätnáz. Hej. Takže k tej šikane potom a ďalej. Ako keby u tých špeciálnych jednotiek by som sa na to díval trošku ináč, lebo tam ten výber, výcvik musí byť mimoriadne tvrdý, uh-huh. Lebo je potrebné vybrať to jedno promile z populácie, ktoré proste sa nikdy nezastaví, že je tak mentálne odolný, že proste musí zažiť. Ale toto na Ukrajine momentálne na bojsku nemáme. Toto nie je téma. Čo je ako keby podstatné pre tú štruktúru velenia je tá šikana. Hej. Obyvateľ Slovenska vyšších tých ročníkov, pardon, starší obyvateľ Slovenska, ktorý povedzme slúžil v Československej armáde za komunizmu, tak poznal šikanu, ktorá nejakým spôsobom bola implantovaná zo Sovietskeho zväzu, to je moja teória. A keď táto šikana ako keby na viacerých tých stupňoch, že nie je len proste tam dole, ale na viacerých, a tu sme videli fakt prezidenta krajiny, ktorý v priamom prenose je tam gumuje šéfa rozviedky, alebo čo to bolo, tak proste to nemôže fungovať. Takže to sa prenáša aj na to boisko vlastne. Určite. Aj do začiatkov samotného vstupu cez rusko-ukrajinskú hranicu alebo zo strany teda Bieloruska. Určite. Veľkou témou je rozkrádanie ruských ozbrojených síl a opäť mám obavu, že sa to deje proste od tých nižších úrovní až úplne hore. Dobre, a teraz keď už sme, ale teraz to, ja to vidím teda, je to správny pohľad, že tá Ukrajina momentálne a zúžim to, aby som ti to trošku aj skomplikoval, v tých perimetroch bojových akcií, výpadkov alebo toho, kam sa smeruje momentálne ruská armáda, aby obklúčila, tak dá sa hovoriť, že je to posiate tou zničenou bojovou technikou a potom ju, prosím ťa pekne, aj identifikuj, aby posluchač vedel, o čom konkrétne tam potom hovoríš. OK, čiže to posiate, zrejme áno, že kde a v akej miere, neviem. Hej. Isto sú spravodajské informácie dostupné hráčom sveta, možno aj v našej republike, že s oveľa väčšou presnosťou vidia, že kde, k akým stratám došlo. Čo som videl ja, sú skutočne veľmi široká paleta toho vojenského hardvéru od nákladných aut, ktoré zrejme z nejakých logistických útvarov, hej, pochádzajú tanky, hej, bojové tanky, vyhorené, zničené. Tuto jedna taká už dneska humorná téma, keď vyšlo na známosť, že Ukrajina vlastní protitankové prostriedky moderné, napríklad javeliny, ktoré útočia na tank zhora, aj zhora, hej, má dva módy útočné, jeden je, že zhora, tak sa objavili fotografie ešte pred tým útokom ruským. Objavili sa fotografie tankov ruských s návarenou nejakou konštrukciou, ktorá mala údajne nejakým spôsobom znižovať efektivitu týchto javelinov. No nejaví sa to tak. Nejaví sa to tak. Videl som fotky tankov s návarenou tou konštrukciou a proste boli... Takou dodatočnou ochranou narýchlo urobenou. Áno, áno.
A potom sú tam aj zásobovacie vozidlá, tie zaplachtované vozidlá. Presne tak. Rôzne obrdené vozidlá pechoty, či bojové vozidlá pechoty, alebo obrnené transportéry, hej, to sú vozidlá určené primárne na ochranu a prepravu, transport pechoty na bojisku. Videli sme, ja som zaznamenal dve nejaké krátke videá na YouTube, že delostrelecký oddiel ruský zničený. Zatiaľ neviem povedať, akými prostriedkami, hej, či to bol nejaký delostrelecký prepad, neviem, fakt. Videl som tam, že 10-12 húfnic T-30, ktoré mimochodom mala vo výzbroji aj Slovenská armáda. Čo bolo zaujímavé, videl som ničené tými drónmi napríklad protilietadlové prostriedky, ktoré zrejme ich úlohou bola nejaká ochrana tých pozemných vojsk v kolone. Vyzerali, že nie sú aktívne. Prečo? To neviem. Jedna z kľúčových obranných schopností konkrétne pri takomto presne tak. Presne tak. Ofenzívnom útoku. Proti teda vzdušným silám nepriateľa, vrátane týchto dronov. Videl som ukoristené špičkové protilietadlové komplety krátkeho dosahu, pancír, hej. S muníciou, len proste opustené niekde na poli. Pre mňa to sú nepochopiteľné proste závery bojového pôsobenia nejakej protilietadlovej jednotky, ktorá, prosím pekne, ten systém, povedzme, že je, má cenu 20 a viac miliónov dolárov, čiže nechať ho niekde na poli. No ja neviem, či toto sa dá považovať za normálne a bežné. Takže s týmto ruská armáda aj ruské velenie, najvyššie velenie a samotný aj prezident nerátal. Evidentne je to práve dôvod, že tá operácia naozaj zastagnovala a momentálne aj ďalší vojenské analýzy hovoria o statickom postupe alebo priebehu tohoto vojnového konfliktu. Ukrajinský prezident napriek tomu neustále vyzýva štáty aliancie, aby zabezpečili a pristúpili k tomu, aby uzatvorili vzdušný priestor. Vieš si predstaviť, že dobre, pozemná technika stojí, respektíve, ak sa hýbe tak veľmi pomaly, ako s tým vlakom si to nazval, ale vieš si predstaviť, že by už to veľa, veľa analytikov aj odmietlo, že nemôže sa momentálne fokusovať ukrajinský prezident na zabezpečenie vzdušného priestoru. Ale čo by to znamenalo a čo to vlastne znamená? Odhľadu do toho, že by to bol evidentne vstup inej armády do tohto zbrojného konfliktu medzi Ruskom a chrániacou sa Ukrajinou. Môj názor, že tá bezletová zóna by nebola rozhodujúcim nejakým prvkom. Čiže není to až také dôležité, ale zároveň to riziko eskalácie je veľmi vysoké. Hej, prečo? Tá bezletová zóna znamená, že niekto ju musí vyhlásiť a vynúcovať. Hej, tak povedzme, že teraz budeme fabulovať. Aliancia Severoatlantická vyhlási bezletovú zónu či na celú Ukrajinu, nad časťami Ukrajiny, tak poprvé musí mať také vzdušné síly v takej vzdialenosti k tej vynúcovanej ploche, aby proste to dokázali efektívne pokrývať. Hej, Ukrajina je obrovská, čiže otázka, že na to by zriadilo teda leteckú základňu pri Kyjeve, aby vedela vynúcovať bezletovú zónu nad Charkovom, takže povedzme. Tomu predchádza vstup na boisko. Otázka je, že ako by tá bezletová zóna vyzerala. Hej? Mala by byť bezletová zóna nad západnou Ukrajinou, aby sme kryli, ja neviem, únik pre civilistov, tak povedzme, že to vie do istej miery zabezpečiť z tých základní, ktoré to krajiny na to majú. Hej? Ale následne, ako to vyzerá? Hej? Vyzerá to, že vyčistiť oblohu od všetkých nepriateľských lietadiel. To znamená, že ak tam je nejaký ruský stroj, zostreliť ho, tak už sme proste, už máme vojnu. Po druhé, potlačiť, zničiť, znemožniť pôsobenie protizdušnej obrany, najmä tej ruskej. A takže si zabezpečiť to, aby zem-vzduch nebol funkčný? Aby zem-vzduch nebol funkčný. Presne tak.
A teraz tie protilietadlové komplety sú rôzne. Niektoré sú krátkeho dosahu a niektoré sú výkonnejšie, ako S-300, S-400 a podobne, ktoré majú ten dostrel veľký. Čiže to by k vynúteniu tej bezletovej zóny by sme museli ničiť tieto palebné prostriedky hlboko na území Bieloruska, Ruskej federácie a podobne. Čo podľa mňa je mimo reality. To takže sme ak tomu správne technicky rozumiem, už eliminovať vlastne vzlet alebo vlet toho bombardovacieho lietadla už do, dajme tomu, perimetra hranice Ukrajiny, jak máme napríklad, že hraničnú zónu 25 km dovnútra napríklad našej krajiny, tak už v tom priestore by to vlastne muselo. Máme raz čo dve témy. Jedna téma je, že zabrániť tomu, aby do tej bezletovej zóny vleteli vzdušné prostriedky aj Ruskej federácie, aj Ukrajiny. Čiže ak narušia, zostreliť. Hej, toto je jedna vec. Ano. Že niekde v tej bezletovej zóne proste zostreľovate lietadla. A potom je druhá téma, že aby som ja mohol pôsobiť tými mojimi vzdušnými silami nad nejakým priestorom, tak musím v tom priestore a blízko neho potlačiť protizdušnú obranu toho supera. Hej. A teraz tá protizdušná obrana môže byť už na území Ukrajiny, hej, tie palebné prostriedky, radary a tak ďalej, ale môže byť aj na území Bieloruska, môže byť na území Ruskej federácie. Lebo tie protilietadlové komplety sú aj výkonnejšie, s veľkým dostrelom, 100-200 km. No a to proste treba ich zničiť, hej, aby sme nemali straty. Čiže to je dôvod, prečo to nesmie teraz momentálne. Tú bezletovú zónu ja z mojej obývačky v Bratislave proste nevidím ako realistickú. Hej. Dobre, a vráťme sa k tomu na začiatku teda. Kam sa posunie ruská armáda dnes, zajtra? O týždeň, bude to už mesiac. Zničenú techniku majú, zasobovanie, prísun ďalšej techniky takmer nemožný. Kam to pôjde? A pokúsim sa parafrazovať výrok pána generála Macka, ktorého si mimochodom veľmi vážim. Ak som nepresný, tak mi odpustite. On to nejako tak povedal, že strategických prekvapení z ruskej strany sa asi nedočkáme, že teda asi nebudú. Ja som nazval, že vykolený vlak, tak okej, ešte ten meter pôjde, 2 metre niečo pôjde, hej, nevieme. Otázka je, nakoľko sa podarí ten vykolený vlak ako keby vrátiť na kolajnice, aby zase nejako sa rozbehol. Tie tri faktory sme si povedali, ktoré k tomu vedú. Rekonštrukcia aj velenia samotného od začiatku do konca. Kým? To je otázne? To je, a zrejme nie len proste, že vymeníme toho veliaceho človeka, ale proste asi celú štruktúru. Čiže toto ja nevidím ako realistické. Čiže ako keby ten blitzkrieg, ako to hovoria niektorí analytici, proste bol zastavený, alebo sa sám zastavil, ťažko povedať, hej, v šlendriane a proste neporiadku. A teraz je otázka, že čo ďalej? Hej. Triezve vedenie krajiny, podľa môjho názoru, by proste hodilo úterák a išlo sa dohodnúť. Hej. Tu mám jednu obavu, teraz budem trošku sociológ, politológ a ja neviem čo ešte. Môj dojem z toho ruského vedenia krajiny je, že no, veľmi realitu nevníma, nechce vnímať. Kto vie, že ako proste rozmýšľa, hej, to je otázka, ja fakt neviem na koho. Hej. Čiže vojenský asi to nerozhodne. Strieľať po civilných objektoch, to nikam nedonesie, hej, ten ruský bojový stroj. Žiaden benefit z toho nebude. Hej, žiaden. Čiže ja neviem, že ako to vyhodnotia. Fakt, neviem. Áno, je to v podstate to, čo hovoríš, že smeruje k tomu, že ten konflikt sa neskončí za 2-3 dní. Určite, to isto nie. Určite prekročíme a dúfam, že tak nebude, ale prognózy sú také, že asi prekročíme ten mesiac vojnového konfliktu a bude pokračovať ďalej. Napriek tomu ma zaujíma aj ako čítaš momentálne prístup tých naozajstných hráčov. Okrem toho Spojených štátov amerických, samozrejme, zaujíma ma Francúzsko, zaujíma Nemecko. A reakcie sú veľmi zdržanliví, napriek tomu, že ak vyjadrenie nejaké z týchto krajín prichádza smerom k Moskve, tak stále sú to zdržanlivé výroky, kdežto napríklad môžeme vidieť u iných krajín, ktoré nie sú hráči, tak
a nazývajú dokonca nejakým spôsobom aj smerom k Putinovi, používajú tvrdé slova, ktoré sú není možno odpodstatnené práve preto, akí sú to nepodstatní hráči. Tá zdržanlivosť, dajme tomu Francúzska alebo aj Nemecka, stále je? Je stále taktikou? Nemám ten pocit, že by to bolo zdržanlivé, tie reakcie. Nemám ten pocit. A poviem príklad Nemecko, ktoré odborné nejaké zdroje a analytici hovorili, že Bundeswehr bol posledné roky už v katastrofálnom stave. Hej, že obrovské percento vojenského hardveru bolo proste nepoužiteľný. Hej. Neopravoval sa roky, nevykonala sa údržba. A toto Nemecko, ktoré túto politiku nemôžeme nazvať ináč ako naivnou politikou. Hej, že mať neschopné ozbrojené síly, hej, v garáži. Hej, s pokazenými tankami a stíhačkami neletuschopnými. Hej. A pritom to je ekonomická veľmoc. Európska je to driver, je to líder politicky, hej, Európy. Čiže toto Nemecko, ktoré bolo naivné, hej, môžeme kľudne tento výraz použiť, tak dneska sa zobudilo a že plus 100 miliard eur ročne na obranu. Hej. Tak toto je jednoznačná reakcia. Hej. Jednoznačná. Iné krajiny, ja neviem, štandardne Briti, Američania, ja si myslím, že hrajú veľmi múdru hru. Veľmi múdru hru. Podporujú Ukrajinu všemožne a nielen oni, celý svet. Hej. Ja si myslím, že ako keby svet reaguje múdro, hej, reaguje hodnotovo. Hej. Proste ten svet reaguje tak, že tu nechceme mať nejakú feudálnu mocnosť, ktorá proste praktikami z 13. storočia vedie nejakú náboženskú vojnu, hej, pomaly proti tým obyčajným ľuďom. Hej. Ja si myslím, že tá reakcia sveta je rozumná. Hej. Tie sankcie sú také, aké neboli ešte snáď nikdy v histórii tejto planéty. Hej. A idú ďalšie. Hej. Ja si myslím, že Západ je opatrný, ale zároveň tvrdý. Neviem, aj podporuje tomu ukrajinskú armádu, presne aj donáškou, aj zabezpečovaním, čo sa týka teda tej munície, aj zbraní, ktoré potrebuje. Predsa len, aby som ešte doplnil tú moju zvedavosť, ktorú chcem, aby si mi ty vysvetlil, a teda aj poslucháčom, lebo predkladám, že ich naozaj zaujíma, aj ten pohľad na to boisko z vrchu, keď vidíme a čítame, a naozaj, že vidíme to, ako keby, stále to hovorím, ako na, keby sme sa z diaľky pozerali lupou na to boisko, tak tam vidíme rôzne veci, ktorým nemusíme rozumieť, ale nebola aj tá začiatok tej operácii, v podstate neposlali tam Rusi aj tú techniku, aj zámerne, aby sa zbavili najprv tej najstaršej, už ktorú nepotrebujú, ktorú nevedia zničiť inak, ale vedia ju využiť takto, a aj to je ten výsledok toho, že tá agresia trvá, už sa bavíme o tom, že takmer mesiac. Rozumiem, veľmi dobrá otázka. Poďme teda spolu uvažovať. Keď ako keby spravím syntézu toho videnia ruského národno-bezpečnostného záujmu od povedzme Georgia Friedmana, Petra Zeihan sa píše, hej, komicky sa vyslovuje, tak, a ďalších, tak hovoria, že Ukrajina je ten najvyšší proste geopolitický národno-bezpečnostný záujem Ruskej federácie, hej. Tak povedzme, že toto je pravda, že ten Peter Zeihan a George Friedman vedia, čo hovoria. No a teraz máme tu Ruskú federáciu, ktorá sa rozhodne riešiť svoj životný záujem národnej bezpečnosti vojenskými prostriedkami. Hej. Tak čo tam pošle? Hej. Drevu tresku púchov, hej, hokejový klub, alebo tam pošle, ja neviem, povedz mi ty, najlepší hokejový klub sveta. Hej. Ja som nešportovec, takže dobre, ale predpokladám, okay, že tam, keď sa pozrieme na auta, tak chce tam mať najlepšie dielo, najlepšiu športovú určite raketu, áno, ktorú mám, najlepšie utvary, najlepšie utvary, ktoré má, ja neviem, stiahne námorníctvo aj zo Severnej flotily, aj z tej Baltickej flotily, aby ani náhodou neprehral. Hej.
A tu je jeden strašne dôležitý aspekt, ktorý 600 pre našim letopočtom Sun Tzu vyjadril jedno veto, že víťazný bojovník najprv vyhrá a potom ide do vojny. A porazený bojovník najprv ide do vojny a potom hľadá spôsob, že ako by ju vyhral. Hej. No a tu vidíme proste variantu B. Hej. Čiže tá odpoveď na tvoju otázku, že najlepší hardware, najlepšie utvariť. No, je to logické, že by to mali spraviť. Hej. Je to logické. Tak uvidíme, kam stratégia ruskej armády ďalej povedie. Naozaj to výstižne si to uzatvoril. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel, že si odpovedal opäť na moje otázky, ktoré možno pre teba boli aj v istom okamihu jednoduché a také z laických očí naozaj až možno, neviem ten správny výraz. Kedykoľvek, raz čo, veľmi rád. Si vojenský pozorovateľ, si konzultant, rozumieš tomu a ja budem rád, keď znova prídeš do nášho podcastu. Veľmi rád, tak môžem pomôcť. Takže to bol ďalší podcast 24 televízie JOJ. Určite sú ďalšie témy, ktoré pripravujú aj moji kolegovia. Ja mám ďalšie témy, takže budeme sa vidieť určite už onedlho. A opäť žiaľ, musím to prizvukovať, bude to súvisieť práve s vojným konfliktom na Ukrajine, ktorý momentálne televízia JOJ, samozrejme ako aj ostatné televízie a ostatné spravodajské celosvetové agentúry, permanentne nepretržite sledujeme.